Seš zamindrákovaný drsňák s temnou minulostí? Přidej se k nám a pojď chránit budoucnost sousedovi z dětí. Jeminko, ono už to snad opravdu je. Čau spolubojovník, týmto by som ťa chcel pozvať na stredkársku prespávačku spojenú s celodenným výletom v dátume 26. až 27.4. v piatok až sobota. Naším cieľom bude miesto tesne blízko za slovenskými hranicami. Je preto nevyhnutné zobrať si pás. Okrem toho si nezabudni veci na spanie, spacák, kevku, jedlo a na piatok večer. Ostatné chody sa už postarajú animátori. Cena výletu je 10 €, stretávame sa v piatok o 18:30 pred Horátkom a plánovaný návrat je v sobotu o 18:00, taktiež pred Horátkom.